Dobrý deň, ahojte a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Dneska sme tu dvaja, Ondrej a... Roman, takže máme dvojicu a budeme hovoriť predovšetkým o týchto hodinkách. Nie je to Apple Watch, sú to nové hodinky od Samsungu, ktoré aktuálne z môjho pohľadu najviacej pozornosti zaujali, keď sa predstavovali nové produkty. Ja som bol v Paríži a pozeral som sa na to, na čo sa novinári zameriavali. A bol to prsteň na prvom mieste. Hej, hlavne to boli tí svetoví, jasné. Lebo je to niečo nové. Áno, a toto sú hodinky, ktoré z môjho pohľadu sa dosť podobajú na vzor trebárs Apple Watch Ultra. Tak ako to ty vidíš? Sú hodinky klasické, mechanické, ktoré majú podobný dizajn, čiže pokiaľ by sme sa rozprávali, že kde sa inšpiroval Samsung, tak mohol by nejakým spôsobom povedať, že nekopíroval Apple Watch Ultra, ale inšpiroval sa práve v tejto kombinácii. A hra na to okrúhleho dizajnu, je to taký mačkopes. Ja hovorím, keď som to prvýkrát videl naživo, tak tá reakcia bola lepšia, ako keď som videl prvé obrázky, pretože vtedy som si fakt povedal, že na čo to je. No. Nám povedali, že je to unikátne, že je to robené tak, aby sa, ako ste si povedal, že aby sa to podobalo na klasické hodinky. No a to, čo nám povedali pri predstavení, toto je určené pre človeka, ktorý to myslí so športom vážne. Takže všetky snímače by mali byť lepšie. Povedali nám, že bude dlhšia doba výdrže na batériu a zároveň povedali nám, že je tu vysoká odolnosť. Keď to budeš nosiť na nejaké extrémne športy, malo by to vydržať. Jeden z dôvodov, prečo sme tu dnes dvaja, je ten, že ja v redakcii testujem hodinky, zameriavam sa na presnosť GPS-ka a presnosť senzorov. Ondrej je dlhoročný používateľ Samsung, oni niekto teraz používal Watch 5 Pro, tak som bol zvedavý aj na jeho dojmy z hľadiska prechodu. Chcem sa ešte vrátiť k tomu dizajnu, že za mňa ten hranatý dizajn je kvôli tomu, aby Samsung dokázal zakomponovať viac komponentov práve do toho tela, to znamená väčšia batéria, lepšia odolnosť. A je tu aj jedna vec, ktorá vyvolávala podľa mňa kontroverziu, a to je, že ľudia očakávali, že tá luneta bude otočná. Ona nie je otočná. Môžeme sa rozprávať o tom, že prečo je to tak, alebo prečo nie. Podľa mňa je to práve kvôli tomu, aby hodinky dokázali zabezpečiť tú vysokú odolnosť na úrovni 10 ATM, že sa s nimi môžete aj potápať. Do slanej vody. Áno, a to som chcel povedať, že takisto sú to prvé Samsung hodinky, ktoré majú oficiálne garantovanú certifikáciu voči slanej vode. Čiže nie som si úplne istý, že pokiaľ by tam bola fyzická luneta, tak či by bolo možné dosiahnuť takúto odolnosť? No, nám povedali, že luneta je každý druhý rok. Tak toto vysvetlili, to znamená, že aj hodinky, ktoré sa predstavili popri tomto Watch 7, jednoducho sú bez lunety, pretože luneta má prísť ďalší rok. Hej. Každý sa ináč na to pýtal, takže luneta zrejme, teda ona je tu, ale virtuálna, ale to je fyzickú. Je to dotyková, podobne ako aj základný model. Tak, hej. Takže to zatiaľ nie je. Samsung v podstate v takomto kolobehu dvojročnom funguje už nejaký čas od príchodu prvých Galaxy Watch 4, čiže základný model štvorky Classic majú otočnú lunetu, potom boli 5 Pro, bez otočnej lunety, tiež outdoorová verzia, lepšia odolnosť, a potom bola 6, opäť verzia Classic, a teraz so 7 prichádza potom ten model Ultra a budúci rok očakávame, teda, že bude 8 Classic, ktorý bude mať opäť tú otočnú lunetu. Tak to proste funguje a ja som prekvapený, že sa na to pýtajú až tak veľa novinári, lebo Samsung to, ako on už pár rokov o tom hovorí, že Tak to je postavené. OK. No, ja som videl všetky tri hodinky, ktoré existujú, tie farebné verzie, tak táto čierna mne pripadá najlepšia a hlavne v kombinácii s týmto, neviem, čo je to, oranžový. To je také epoľovčovská kombinácia, ale vyzerá to dobre. A veľmi dobrý je ten náramok. Ak by som si mal niečo vybrať z tých hodiniek, tak to bol ten náramok. Potom existuje strieborná a biela verzia. Tá strieborná, tá svieti na všetky strany, keď som to tak pozeral. No, to závisí, ja neviem, či to dobre, ale pozle, to závisí od toho, čo chcete od tých hodiniek. Chcete sa ukázať? Áno, strieborná verzia je tá, presne tá, pretože tá naozaj to aj v noci svieti. Tá biela, nepripadalo mi to tak športové, ako je to v tomto prípade. To bolo viac také elegantné, dalo by sa povedať. No ale to, čo nám povedali, je, že tá odolnosť má byť taká, že s tým naozaj môžeš, ako poprvýkrát garantujú tú morskú vodu, to by som chcel vidieť po tomto dokazovaní, ak sa niečo z náhodou stane, že teda kto za to nesie tú zodpovednosť. A zároveň je tu istý stupeň zafírového sklíčka. Zafírové sklíčko, ale to má aj základný model. Čiže hej, ten hlavný ale nie rozdiel... je zafír ako zafír, sa hej, mi zdá. Ale hlavne ide o to, že to má titánovú konštrukciu a aj nie je titán ako titán, a toto je teda trieda 4 titán. Hej. Potom je ešte vyšší level, to je trieda 5, ale štvorka je akože fakt dobrá.
A keď k tomu poviem, ja keď som sa rozhodoval, že okrem Garminov, ktoré mám, tak som si chcel kúpiť aj Apple Watche, aby som vedel porovnať dva svety. A keď som sa rozhodoval, či si kúpim základné Apple Watche alebo Ultra, tak práve kvôli tomu Titánu, lebo človek jednoducho sem tam buchne tými hodinkami. A jednoducho toto podľa mňa dosť toho prežije rovnako ako Pročka. No, je to tak. Naozaj si kúpil tie hodinky. Takže máme s čím porovnávať. A je to, no, keď máš obidvoje hodinky potom na ruke, jednak Ultra a takisto aj Apple Watch v podobnej verzii, farebnej, tak na prvý pohľad nevieš, čo je čo. Ale sa musím povedať, že Samsungy sú ešte väčšie, najmä tak. Širšie ako Apple Watch Ultra, čiže každému, komu sa zdá, že Apple Watch Ultra sú veľké hodinky, tak toto je ešte o niečo väčšie. Toto je potom dodávka, takže takúto nabíjačku bezdrotovú k tomu dostanete. Môžete nabíjať aj inou bezdrotovou nabíjačkou, ale v tomto prípade sa mi zdá, že je to tak optimalizované na to nabitie. A zároveň ja som to skúšal aj nabiť s tou staršou nabíjačkou pre staršie hodinky. A musím povedať, že zhruba takmer dvojnásobný čas nabitia. Takže toto nestratiť, pretože to len tak nenájdete. Žiaden AliExpress. Tak si budeš môcť kúpiť. A ja, keď som teda, Samsung to aj vysvetloval, že možno, keď poviem, že hlavné zlepšenia, ktoré prináša Galaxy Watch Ultra a aj Galaxy Watch 7, je tam rýchlejší procesor, je tam dvojpásmové GPS, konečne, to, k tým športom, a potom je tam zlepšený senzor tepu. A práve to zlepšenie, že súvisí s tým, že tá zadná strana vyzerá trošku inak, a kvôli tomu potrebujete nabíjačku, ktorá je dodávaná práve k týmto hodinkám, aby sa dokázali hodinky nabíjať plnou rýchlosťou. A tam z hľadiska môjho merania to bolo, že do 2 hodín, pokiaľ ste chceli od 0 na 100% nabíjať, respektíve akože v rámci takého bežného používania, že 30-80%, tak to mohla byť nejaká hodinka nabíjania. Ale naozaj, pokiaľ to budete nabíjať starou nabíjačkou, bude to trvať oveľa dlhšie. A už nefunguje ani nabíjanie z telefónu. Neviem, či to niekto reálne využíval, že priložil hodinky na zadnú stranu telefónu. Ja som to v tomto prípade používal, keď som nechal doma a išiel som na služobnú cestu. Nevieš nájsť tú polohu, kde sa to nabíja, keď ju konečne nájdeš, tak není istota, že do rána sa ti nabijú, pretože to zmení polohu nejako zvláštne. No, nefunguje to dobre. To je bezdrotové zdieľanie energie. A je to taký krízový spôsob, keď nič iné nemáte, tak áno. Ale zobrať si so sebou nabíjačku a dávať na ňu pozor. Ako hovoríš, ja viem, že sa bude dať kúpiť, ale čo bude stáť? Lebo vždycky čokoľvek, čo je tak navyše, tak dosť veľa stojí. Ja som bol ináč prekvapený, teraz trošku odbočím, že keď som si kupoval k Apple Watchom doplnkové nabíjačky, tak som zistil, že najlacnejšia bola priamo od Apple, alebo teda za tú istú cenu som mohol kúpiť veci z AliExpressu, ktoré neboli tak dobré ako od Apple, čo som bol prekvapený, hej, že to sa mi prvýkrát stalo. Čo hovoríš na hodinky z hľadiska toho, že keď si prešiel z 5 na 7? Reakcie, výdrž batérie? Oveľa väčší jas, ako si správne povedal. 3000 nitov. Dokonca sa to dá použiť ako baterka, že si posvietím, naozaj to funguje. To by som povedal, že to je na prvý pohľad si to človek zvykne. Nebúchal som s tým o dvere alebo niečo také, ako si povedal, že to sem tam zastane. Ale verím, že tá odolnosť tu je, tak voči tomuto, lebo toto sa mi sem tam troška poškriabalo. Výdrž na batériu čakal som viacej, tak to by som to povedal. Keď si naozaj dáte pozor, tak 2 dní. Ale so šetrením, alebo takým šetriacím režimom. Myslím, že Samsung dáva, že 100 hodín na super šetriací režim. V takom šetriacom nie je takom super, ale oni tam majú, že vieš si dať šetriací, a to môže byť, že 100 hodín, čiže no, nejaké 4 dní, ale to by som chcel vidieť. Hej. U mňa to boli 2 dní, hej. Že 2 teoreticky dní. Viem si predstaviť 2 až 3 dní s nejakou optimalizáciou nastavení, že si vypnete niektoré senzory, tak nebudete používať GPS-ko, ale pokiaľ som s tým každý deň behal, tak tie 2 dní. No, ja by som povedal, že no, ak to má byť pre človeka, horolezca, ktorý ide v piatok, vyrazí po obede na svoju očakávanú túru a príde domov v nedeľu večer, tak ten podľa mňa si musí zobrať so sebou nejakú nabíjačku. A to vidím ako hlavný dôvod, čo by som dal ako nevýhodu, že tú výdrž by som chcel ešte dlhšiu. Je to podľa mňa, ak to je myslené pre profesionálnych športovcov, tak by som si to očakával, že to vydrží tie 3 dni, ale v pohode. To znamená, že aj GPS-ko sem tam zapnem a podobne. Zväčšená presnosť, ty si mal krásne grafy na porovnanie jednak Apple Watch a takisto aj Ultra a musím povedať, že aj pri mojich skúškach fungovali lepšie na cvičenie. Ja cvičím tým spôsobom, že robím niečo také ako drepy a mŕtve ťahy. Toto nepočíta takmer vôbec. Toto počíta, že naozaj sa viem spoľahnúť na to, že koľko som urobil, pretože koľko cvikov mám, taký bol aj údaj na týchto hodinkách. Takže veľké zlepšenie z môjho pohľadu, ale si myslím, že dosť veľká cena. 700 eur, no je to, ako takto,
teraz nech nepočúvajú Samsungáči. No. Najlepšia vec na Samsung hodinkách je, že prichádzajú často do zľavy. A treba aj Galaxy Watch 5 Pro, keď človek počkal, vedeli ich kúpiť za nejakých 300 eur. Čiže pokiaľ človek počká a kúpi ich za 400-500 eur, tak podľa mňa to bude dobrý deal. Ešte inak sa dá, lebo Samsung má také niečo, že výmena staršieho zariadenia za nové. A taký niečo akože recyklačný zber. A ty môžeš dať po starej mame ručičkovej hodinky, čo je teda akože super. A dostať potom bonus. Na tom bonuse si myslím, že by sa dalo celkom niečo urobiť, zraziť tú cenu dole a zároveň ešte nejakú tú výkupnú cenu. Ja neviem, ako by to bolo v prípade tých náramkových hodiniek po starej mame, ale trebárs máš nejaké. No, napríklad ja by som toto vrátil, tak už by som dostal zaujímavú zľavu. A navyše, keď si kúpiš 3 zariadenia od Samsungu, tak dostaneš myslím, že 15% dole. Tam sa to mi nejako ráta. No. Takže dokopy, keď si kúpite viacero vecí a vrátite mnoho zariadení, tak sa viete dostať na ľudské ceny, tak by som to povedal. Aj. Za 700 eur si osobne myslím, že kúpiť to len tak, ako nový produkt, bez využitia tých možností, ktoré vám Samsung dáva, osobne si myslím, že je dosť drahý špás. Tak je to presne o tom, že či chceš tú odolnosť, či chceš tú lepšiu výdrž batérie v porovnaní s klasickými Samsung Galaxy Watch. Chcem, ale za normálnu cenu. No tak brať zariadenie alebo počkaj na zľavu. Je to tak. Ešte jednu vec, tak zlepšenia, ktoré prináša Ultra, prinášajú aj základné Galaxy Watch 7. To znamená, že je tam rýchlejší procesor, je tam to dvojpásmové GPS, je tam presnejší senzor tepu. Nie je tam luneta. Nie je tam luneta, ale tá ani tu není. V rámci môjho testovania mal som ich iba pár dní, lebo je to také, že keď prídu tie produkty do redakcie, tak musíme to rýchlo otáčať. Chcel som to používať a ja chcel som používať Ondrej, takže som nemal možnosť robiť až také testy, ako by som niekedy chcel. Napríklad zobrať ich do Barcelony, kde naozaj tam človek vie potom poriadne zistiť, že ako dobre funguje tá dvojpásmová GPS-ka. Ale bol som behať v lese a tie veci, ktoré som videl, tak bolo to na úrovni Apple Watch Ultra z hľadiska presnosti GPS, v tom smere spokojnosť a aj pri behaní. Tá presnosť senzora tepu bola taká, ako mi meral aj hrudný pás. Čiže tu vidím určité zlepšenia, ale hovorím, nemal som možnosť testovať všetky rôzne športy, lebo sú aj športy, ktoré sú náročnejšie na meranie tepu počas hodiniek, ako to pravidelne hovorím vo svojich videách. To video si určite pozrite, ako Roman testoval viacero hodiniek v Barcelone. To bol test, ako sa patrí, pretože mal na sebe hodiniky a sám si robil video. Tak toto má nejako vyzerať. Z môjho pohľadu, ja som sa ešte pýtal na to, že koľko tých zariadení vlastne mám mať na sebe, keďže máme aj prsteň, máme aj hodinky. No, hrudný pás asi Samsung nevyrába zatiaľ. A hlavne, dobre, že hovoríš, stále nie je možné pripojiť hrudný pás priamo k hodinkám, čo ma irituje. Keď sú to hodinky pre športovcov, dobre, ten senzor tepu môže byť neviem aký zlepšený, ale nech tam dajú pripojenie hrudného pásu. Teraz sa chvália, že priniesli pripojenie cyklistických senzorov, aby ste si mohli pomocou hodiniek zmerať FTP, čo je funkčný prah výkonu, ale musíte tie senzory pripojiť k telefónu, nie priamo k hodinkám. A musíte mať telefón pri sebe počas bicyklovania. Čo väčšinou asi máte, ale aj tak je to akože také trošku teskošice. Čakám, kedy prídu operátori s tým, že budem môcť prepojiť hodinky tak, že ako hovoríš, telefón necháš doma a budeš môcť byť naďalej kontaktovateľný. Telekom to už má. Uvidíme, ako budú na tom ostatní operátori. Tak. No dobre, takže ešte, aby som to dokončil, ten prsteň s tými hodinkami má mať vytvárať taký kompletný celok. Každé z tých zariadení má svoje výhody, svoje nevýhody a máte využiť tú možnosť. No, Slováci zatiaľ nie. A pri nákupe v zahraničí áno, ale môžete využiť to aj, že kedy vlastne nabíjať vaše zariadenie. Pretože nabíjanie zabere proste 1,5 hodinu. Musíte niekedy nabiť a vtedy vlastne nie ste sledovaní niektorým zariadením, tak vám ostane trebárs prsten na prste a potom máte kompletné údaje o celom vašom dni. Teraz dám taký typ, ako to ja robím. Vždy, keď prídem po behu, idem do sprchy, dám hodinky na nabíjačku, za tú pol hodinu, 40 minút sa to nabije, tak aby mi to vydržalo ďalší deň aj s rezervou. Takto to točím každý deň a zároveň aj tú batériu udržiavam v tom rozmedzi tých 30 až 80%, aby sa neopotrebovala. Čiže to je taký typ, že naozaj. Idete do sprchy, dajte nabíjať zariadenie. No, posledná vec, čo ešte poviem. V Ázii majú tie zariadenia, ktoré sú v medicínskych prostrediach, ako je na Slovensku napríklad Siemens, majú od Samsungu a tam naozaj ešte existuje ešte tesnejšie prepojenie. Keď prídete do nemocnice, tak tie údaje z vašich hodiniek sa priamo spracujú na to, aby vám vedeli nasadiť správnu liečbu.
To uvidíme, že či niekedy v Európe bude. Možno, že spánkovej apnoe bude. No uvidíme, čo všetko príde. To je trocha ďalšia téma. Ale dobre hovoríš, lebo spánkovej apnoe je jedna zo zdravotných funkcií, ktorá, keď sa získa certifikácia, tak bude dostupná aj na Slovensku, rovnako aj vyhodnocovanie nepravidelného srdcového rytmu. Apple Watch to už majú, Samsung to má v niektorých krajinách, nemá to zatiaľ na Slovensku. Ale podľa mňa tieto dve funkcie, spánkové apnoe aj vyhodnocovanie nepravidelného srdcového rytmu, patria do tzv. Samsung Health Monitor funkcií a tam patrí aj meranie tlaku a EKG a to znamená, že aby ste tieto zdravotné funkcie mohli využívať na Samsung hodinkách, potrebujete Samsung telefón. To je jedna z mála exkluzívnych funkcií. Ja som hodinky testoval s Samsung telefónom a nemal som pocit, že by ma to nejako obmedzovalo, že by som o niečo prichádzal, ale naozaj tie zdravotné funkcie, pokiaľ chcete, tak potrebujete ten Samsung telefón. Na druhej strane, ak chcete hodinky iba na to, aby ste si merali variabilitu srdcového tepu a vyhodnocovali energy score, tak to funguje aj na ne-Samsung telefóne v prípade hodiniek Galaxy Watch. A tam poviem, že keď som si aj porovnával variabilitu srdcového tepu, čo mi merali Samsung hodinky, s tým, čo mi merali inteligentné prstenie, Garmin hodinky a Apple Watche, tak ten Samsung bol, niekedy som tam videl určité odchylky. Čiže toto ešte teraz ťažko povedať, že čo presne meria, ale keď mi tri zariadenia hovoria niečo iné a to isté a Samsung mi to dáva o 20 milisekúnd vyššie, tak viac verím práve tým prsteňom. Čiže toto asi Samsung ešte bude potrebovať trošku zoptimalizovať. No ale celkovo musím povedať, že hlavná výhoda týchto hodiniek je tom, že ten ekosystém od Samsungu už začína celkom fungovať, že vám tie zariadenia dokopy hrajú. Keď máte všetko od Samsungu, tak je to z môjho pohľadu ideálne, lebo navzájom tie zariadenia sa dokážu doplňať. Určite, hej, akože tam je cítiť, že Samsung naozaj chce motivovať tých ľudí, aby keď si niekto kúpi, povedzme, že hodinky k inému telefónu, tak aby pri ďalšej výmene telefónu si rovno kúpil Samsung telefón. Tam už to cítim aj ja. A v prípade Galaxy Ringu to je úplne, že iné, hej, že Galaxy Ring, to je potom... Ďalšia téma. Ďalšia téma, ale k tomu chcem povedať, že on síce funguje aj s ne-Samsung telefónmi, ale tie hlavné funkcie, ktoré Galaxy Ring prináša, proste na tých ne-Samsung telefónoch nebudete môcť využívať, čiže tam absolútne nemá zmysel kupovať si Galaxy Ring inému telefónu, ako je Samsung telefón, pokiaľ by ste si ho chceli kúpiť napríklad zo zahraničia. No, to podobne funguje aj v prípade slúchadiel Buds. A musím povedať, bol som na takom špeciálnom workshope a tam nám povedali, že aj Buds dostanú zdravotné funkcie. Budeš môcť sledovať, ako je to s meraním tepu v ušnom loku, alebo jak sa to volá. No, v každom prípade dostanú aj slúchadlá. Okrem toho, že majú umelú inteligenciu na odstránenie vonkajších ruchov, ale prepustia sirénu, tak dostanú aj zdravotné funkcie. Všetko. Myslím, že sme porozprávali toho dosť o jedných hodinkách. Viacero sme spomenuli. Verím, sa vám video páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte, čaute, dovidenia. Ahojte.